Robíš všetko preto, aby si zostala zdravá? Nerob to. Ja ti dnes poviem 3 dôvody, prečo to nerobiť a ako sa inak na to pozrieť. Prvý dôvod je, že to nefunguje. Prečo? Pretože keď robíme niečo preto, aby sme zostali zdraví alebo aby sme neochoreli, to je úplne jedno, aké slovné spojenie používame, tak sa snažíme mať život pod kontrolou. Lenže život sa deje. A keď sa ho snažíme mať pod kontrolou, tak nás to stojí strašne veľa energie. Druhým dôvodom sú možné výčitky. Ja som takto fungovala doteraz, že som sa vždy snažila byť zdravo sa stravovať, otužovať sa. A keď deti ochoreli, tak som robila všetko preto, aby som to ustála, aby som nebola chorá, aby som to zvládla, veď všetko robím preto. Ale väčšinou som ochorela. Proste život sa deje. A vtedy to nastúpilo. Prečo som chorá? Čo som zase nepochopila? Čo ešte mám pochopiť, aby som vyzdravela? Čo je za tým? A absolútna prehltenosť mysle, hlavy a myšlienok, čo všetko teda mám urobiť ešte preto, aby som zostala zdravá. Tretí dôvod, možná strata motivácie. Veď na čo sa mám snažiť? Zdravo sa stravovať, športovať, otužovať sa, keď to vlastne aj tak v konečnom dôsledku nefunguje. A ako sa na to pozrieť inak? Zdravo sa stravuj, športuj, otužuj sa, rob to, v čom vidíš zmysel, ale rob to preto, lebo to chceš. Rob to preto, pretože na to máš práve energiu. Rob to z tohto dôvodu. A keď ochorieš, tak proste buď chorá. Ja som to prvýkrát teraz takto zažila. Keď už všetci doma boli chorí, išla som ešte do studenej sprchy. Ale preto, lebo som sa v ten deň tak cítila. Nie preto, aby som neochorela, aby som naštartovala ten organizmus, aby som urobila všetko preto. Nie. Pretože som to v ten deň tak cítila. A potom som ochorela. A nakoniec som ochorela, vlastne najhoršie z celej rodiny, skončila som so zápalom priedušiek. Ale prvýkrát to bolo bez výčitiek. Jednoducho som to prijala, že je to tak, ako to je. Nesnažila som sa predstavovať si, že som zdravá, že moje telo je zdravé. Nie, moje telo bolo choré. Ale trošku som zmenila slovné spojenie a slova, ktoré som pritom používala. Nehovorila som, moje telo je choré, ale povedala som, telo je choré. A jednoducho bola som v posteli 2 týždne, nevedela som nič robiť. A aj to bolo v poriadku. Takže na budúce, keď si všimneš, že si v odpore s realitou, s tým, aké to je, zastav sa, príjmi ju, uvedom si to a až keď to príjmeš, tak uvidíš, že odrazu uvidíš cestu z toho von. Ale nemôžeš to urobiť preto, aby si našla tú cestu z toho von.